Tichá, bezdrôtová, s 2 režimami odsávania a 9 úrovňami výkonu. Taká je nová odsávačka známej značky Campbell Babies, ktorá sa hodí každej mamičke, či už po prirodzenom pôrode alebo cisárskom reze. A pozerám, že Jana začala už aj jej prednosti skúmať. No, já jsem začala, protože se přiznám, že já jsem odsávačku používala jen občas a je to už tak plus minus 6 let, kdy teda naposledy, ale zajímá mě, kam se vlastně takové mašinky posunuly, protože to, na co si já jako první vzpomenu a co mi zarezonuje v myšlenkách, je ten neskutečný hluk a opravdu to byl hluk, který vlastně odsávačka vydávala, když se mléčko odsávalo a zároveň si pamatuju i všechny ty kabliky a prostě tady tyhle ty nějaké hadičky a bylo to velmi nekomfortní, takže já nějak tak pevne věřím, že se to posunulo směrem kupředu. Určite áno, Jani. Táto odsávačka Campbell Babies Take and Go je práve na to také občasné odsávanie. Je praktická aj na cesty a tak ju môžete pohodlne použiť vždy a takmer všade. Len stačí jednoducho trochu súkromia. Pokiaľ by si bola ale mamičkou, ktorá pracuje alebo je nejakým spôsobom inak aktívna a potrebuje odsávať aj niekoľkokrát denne, tak Campbell Babies by mala aj pre teba novinku Express Care, elektrickú odsávačku, ktorá je dvojitá a teda súbežne dokáže odsávať z 2 prstníkov naraz. No tak to jde potom odsávání jako po masle. A co víme konkrétně o této odsávačce ještě více? Tak, spomínala si aj nadmerný hluk však. Ak teda mamička túži po naozaj tichej odsávačke, tak táto odsávačka je tou správnou voľbou. A keď hovorím o tichej, tak myslím naozaj tichú. Všetkých spiacich nechá ďalej spať a vy tak nemusíte riešiť prebudené dieťa zvukom z odsávania. Zároveň si ho budete môcť kdekoľvek operovať aj bezdrôtovo. Jednoducho si ju vezmete tam, kam práve potrebujete a nemusíte hľadať zásuvky a motať sa niekde do káblov. Nabitá vydrží až 120 minút, čo zodpovedá asi 3 až 4 použitiam. Nabíjanie je riešené cez USB kábel, pričom dokonca môžete použiť aj powerbanku. A to som ešte nespomínala, že táto odsávačka dokonale simuluje prirodzený rytmus sania bábätka a funguje teda v 2 režimoch. Keby sme si to mali vysvetliť na technike sania bábätka, tak to si saním prsníka počas dojčenia najskôr stimuluje laktáciu, zaisťuje tok mlieka a až potom mlieko pomaly a hlboko saje. Sací výkon si navyše môžete v každom z 2 režimov nastaviť. K dispozícii je až 9 sacích výkonov, takže odsávate vždy na takej úrovni sania, aby to pre vás bolo pohodlné. Nie bolestivé alebo nepríjemné. Lievik, ktorý je súčasťou odsávačky, je ergonomicky tvarovaný, mäkký s masážnou vložkou z jemného silikónu, takže nedráždi ani citlivé bradavky. Ak sú vaše bradavky väčšie, na spríjemnenie odsávania si môžete zadovážiť aj väčší 27 mm lievik. No a mě by ještě zajímala přece jenom jedna věc a to je tedy tato základna anebo ovládací panel, anebo jak to vlastně můžu nazvat? To je pumpa s ovládacím panelom. Na dotykovom displeji si tu môžeš navoliť režim aj intenzitu odsávania a odsávačka si tvoje nastavenie zapamätá na ďalšie odsávania. Pretože je odsávačka celkovo vyrobená z malého počtu súčiastok, aj čistenie je jednoduché a časovo nenáročné. Čo sa týka materiálu, žiadna z častí neobsahuje škodlivý bisfenol A a odsávačka je tak zdravotne nezávadná. Súčasťou balenia je aj 120 ml antikoliková fľaštička Easy Start, ktorá na začiatku veľmi dobre poslúži. Takže já si zapamatuju, je bezdrátová, je tižší než mikrovlnka anebo taky myčka a s nastavitelnou sílou sání, abych teda měla celkově z toho odsávání dobrý pocit a cítila se hodně v pohodě. Presne tak. Já teda nechci být nějak sentimentální, ale pohoda po porodu a celkově v raném mateřství je strašně moc důležitá. O tom ostatně my dvě víme něco svého, takže si rozhodně i vy dopřejte něco, co vám tu pohodu a ten dobrý pocit zajistí a třeba právě sáhnete i po této odsávačce. Já vám děkuji za pozornost a těšíme se třeba při dalším videu. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj. Modrý koník CZ. Průvodce těhotenstvím a mateřstvím.